Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Aby som vás privítal všetky dnes na rokovaní zastupiteľstva. Momentálne zo všetkých poslancov chýbajú traja poslanci, z toho dvaja sú riadne ospravedlnení, predpokladám, jeden je avizovaný, že teda príde chvíľku. Štyria chýbajú, tak pardon. Kde? Vavrová a Hricová. Čakala tu Vavrová. Hricová. Tu je Hricová. Dobre, takže celkové, cez to všetko sme uznášenia schopní, takže môžeme pokračovať v rokovaní. Dovolte mi teda, aby som vám nechal na začiatok schváliť program rokovania dnešného zastupiteľstva, kde poprosím vás, doplňte si ešte bod, doplňujúci bod, áno. Chýba nám tam bod vyhodnotenia plnenia uznesení, takže nie je tam, až ste si všimli, ale čiste len teda sa to stalo omylom, pretože sa pripravoval materiál pani hlavnej kontrolorky, kde má byť celkové vyhodnotené kontrolou plnenie prijatých uznesení, takže dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o doplnení tohto bodu programu, lebo je to štandardný bod programu dnešného zastupiteľstva, aj keď jednoducho momentálne nemáme niečo na zvolenie do tohto programu. Takže poprosím vás, hlasujme o doplňujúcom bode programu dnešného zastupiteľstva, kontrola plnenia uznesení, poprosím vás. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže máme teda, je to doplnok bodu číslo 1, kontrola plnenia uznesení, doplňte si to tam, kontrola plnenia uznesení. Dobre, takže nechám teda, pokiaľ to bol doplňujúci návrh, tak nechám hlasovať o kompletnom programe dnešného rokovania. Poprosím vás, hlasujeme už o úplnom znení programu dnešného rokovania. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti dnešného rokovania, alebo teda bodu číslo 1, a to je teda bodu číslo 2, no je to celé poprehádzové, pardon, schválenie programu, kontrola plnenia uznesení, takže k druhej časti bodu číslo 1, pani prednostka, nech sa páči. Čiže ja obligátna veta, všetky terminované uznesenia sú dnešnému dňu splnené a na budúcom zastupiteľstve urobíme prehľad všetkých uznesení, ktoré boli prijímané poslednickým zborom za celé 4 roky, aby sme mali taký možno štatistický prehľad, no ako pán primátor povedal, pani primátor, hlavná kontrolórka pripravuje kontrolu plnenia uznesení v roku 2018. Ďakujem pekne. Dobre. Za slovo. Dobre, v tejto časti bodu 1 máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, prejdeme teda bodu číslo 2, je to schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Dovolte mi, aby na dnešnom zastupiteľstve som vám predložil návrh, aby návrhová komisia pracovala v zložení pani poslankyňa Olga Šurková ako predsedníčka komisie, pani poslankyňa Helena Richterová ako členka komisie a pán poslanec Jozef Oslanec ako člen komisie. Máte niekto nejaký iný návrh pozmeňujúci? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o zložení návrhovej komisie tak, ako bola prednesená v takom zložení. Poprosím o návrhovej. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a
teda ďalšej časti tohto bodu je to návrh na zloženie mandátovej komisie. Dovolte mi teda, aby som predniesol návrh na zloženie mandátovej komisie v nasledovnom znení. Inžinierka Kazimírova ako predsednička komisie, pán Vakala Vladimír Černák ako člen komisie a pán Zliechovec ako člen komisie. Máte niekto nejaký iný alebo doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na zloženie mandátovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme v ďalšej časti a je to bod číslo 3, zmena, pardon, ešte dnes určujem za zapisovateľku slečnú Moniku Šmondrkovú a za overovateľa zápisnice pána poslanca Štefana Válka. Dobre, vzhľadom na to, že nemáme overovateľ zápisnice prítomnú z ostatného zastupiteľstva, takže až overenie zápisnice budeme referovať na následnom zastupiteľstve, keď bude prítomná. Podpísala zatiaľ podľa informácií bez výhrad zápisnice z ostatného rokovania. Takže bod číslo 3, zmena sídla centra voľného času. Tento bod, teda respektíve návrh na uznesenie, predkladá inžinierka Kazimírová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe, mestské zastupiteľstvo ešte v júni tohto roku schválilo podanie návrhu na ministerstvo školstva, vedy a výskumu z dôvodu zmena sídla centra voľného času. Vieme dobre, že do základnej školy, do priestoru základnej školy na ulici Pána Kráľa. Ministerstvo školstva sa vyjadrilo rozhodnutím v auguste tohto roku a pravoplatnosť rozhodnutia bolo 30.8.2018. To znamená, že v súlade s platným rozhodnutím musíme upraviť zariadovaciu listinu, tak ako je uvedené v prílohe, dodatkom číslo 2. To je všetko. To je skratka. Dobre. Nech sa páči, k tomuto materiálu máte niekto nejaký dotaz, pripomienku. Musím povedať, že tento materiál prerokovala mesto v následnom rokovaní s tým len teda, že zobral na vedomie, nakoľko mestská rada na svojom rokovaní podľa počtu členov prítomných nebola schopná prijímať uznesenia, takže len materiál prerokovala sa so záverom, že zobral na vedomie, respektíve niektoré materiály navrhla doplniť, čo potom aj sami priebehu rokovania budete vidieť. Dobre. Dobre. Počkáme ešte na pána kolegu a potom plynulo už prejdeme k ďalšiemu bodu. Takže, budeme teda pokračovať, poprosím vás, sme v bode číslo 3 a je to zmena sídla centra voľného času, tak ako to predniesla pani inžinierka Kazimírová. Dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať návrh tohto uznesenia, ktoré máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, a prejdeme ako obvykle najrozsiahlejšiemu bodu rokovania mestského zastupiteľstva. Sú to prevody nehnuteľnosti a nakoniec majetko mesta. Tak, prvá žiadosť, respektíve prvá predmet rokovania je obchodná verejná súťaž číslo 02, návrh na schválenie výsledku súťaže. Prosím? Áno. Návrh na schválenie výsledku súťaže.
Materiál máte, pred sebou tento materiál predkladá pani Žika Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Mesto Žarnovica na základe uznesení mestského zastupiteľstva číslo 88 z roku 2018 a 89 z roku 2018 vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž najvýhodnejší návrh na uzavretie kúpnej zmluvy, a to na prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta, a to pozemkov na ulici Martina Kukučina. Minimálna kúpna cena za pozemok nebola stanovená. V zmysle schválených podmienok súťaže výsledok súťaže podlieha schváleniu mestským zastupiteľstvom. Lehota na predkladanie súťažných návrhov bola určená do 15.8.2018 do 12. hodiny. Bol predložený iba jeden súťažný návrh, a to návrh pána inžiniera Dušana Tašku zo Žarnovice. Pán Dušan Taška ponúkol alebo komisia na otváranie obálok a vyhodnotenie súťažných návrhov skonštatovala teda, že jediný súťažný návrh spĺňa všetky podmienky vyhlásenej obchodnej verejnej súťaže a je možné ho prijať. Pán inžinier Taška ponúkol kúpnu cenu 7,01 eur za meter štvorcový. Vzhľadom k tomu však, že pozemok sa nachádza v zastávanom území mesta, kde pri stanovení všeobecnej hodnoty pozemkov podľa vyhlášky ministerstva školstva číslo 492 z roku 2004 o stanovení všeobecnej hodnoty majetku v znení neskôrších predpisov je východisková hodnota 9,96 eur za meter štvorcový. A ako aj skutočnosť, že tieto parcely sú oplotené pri rodinnom dome, súpisné číslo 326 na ulici Martina Kukučina, ktorý nie je vo vlastníctve navrhovateľa, komisia jednomyselne odporúčila, aby o prijatí alebo odmietnutí jediného súťažného návrhu pána inžiniera Dušana Tašku rozhodlo mestské zastupiteľstvo. Po prepočítaní vlastne tej ceny podľa vyhlášky a ponúknutej ceny je rozdiel 5929,50 eur. Sú pripravené dva návrhy uznesenia. Prvý je pripravený ako, že mestské zastupiteľstvo súhlasí s predajom pozemku za teda kúpnu cenu, ktorú ponúkol pán inžinier Taška. A je druhé uznesenie pripravené, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje uplatniť právo vyhlasovateľa vyhradené v podmienkach obchodnej verejnej súťaže číslo 2 z roku 2018 o najvýhodnejší návrh a odmietnuť súťažný návrh pána inžiniera Tašku. To je všetko. Ďakujem pekne. Chcete sa niekto vyjadriť za vecne príslušné komisie, pretože bolo to už predmetom zrejme rokovania, pokiaľ sa podmienky schválili pre spôsob teda odpredaja takéhoto majetku cez to všetko. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Mestská rada nezaujala stanovisko formou uznesenia, pretože skutočne len zobrala na vedomie, nakoľko nebol počet prítomných na rokovanie mestskej rady v takom rozsahu, aby mohla prijať uznesenia podľa rokovacieho poriadku. Takže nech sa páči, sme v bode rozprava. Predkladateľka uviedla všetky dôvody aj dôvodov správe. Pokiaľ teda nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie tak, ako avizovala pani vedúca. To znamená, že v prvom rade by sme hlasovali uznesenie, kde sa berie na vedomie záznam z vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže, takže poprosím vás, odhlasujeme teda najprv uznesenie, kde sa berie na vedomie záznam. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme teda k druhému návrhu na uznesenie, kde je alternatíva číslo 1, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte, v materiáli, ktoré máte
predložený. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. To je návrh, ale teda za tú cenu, čo vysúťažil. To je vysúťažená cena, je to uvedené druhé uznesenie, že sa neschvaľuje. Je teda, vyhrazuje si právo, ten, kto vypísal verejnú opoveď, neprijať túto ponuku. To znamená, prvá alternatíva je, že teda sa vyhovuje tejto ponuke z obchodnej verejnej súťaže a druhá je, že sa nevyhovuje tejto ponuke, lebo dve tieto možnosti sú momentálne pri tomto. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu číslo, uznesenia číslo 1. Poďme tak ešte, aby sme... Poprosím vás. Sekundu ešte poprosím vás, áno. Štyria sa zdržali. Olga Žurková je za. Jaro, si bol čo za? Jaro bol za. Olga sa zdržal. Za. Takže vlastne za bolo 2, 4, 6. A 4 zdržali sa. Zdržím 4. Takže vzhľadom na to, že pri nakladaní s majetkom mesta musí byť trojpetinová väčšina. No, ale platí pri tom trojpetinová väčšina. Takže nemusíme teda už nechať hlasovať o druhom uznesení, nakoľko toto uznesenie pardon? Obchodné verejnej súťaže, čiže uznesenie. No, takže bol na to vič. To je schválené. Čiže to schválené. Konečne to má má. Áno, pardon, tak sa ospravedlňujem, lebo vlastne už sa schvaloval nie ani osobitný predaj, ale je to nakladanie s majetkom na základe už schválených podmienok a schvaľujeme len vyhodnotenie verejnej obchodnej súťaže, to znamená, že jednoduchou väčšinou poslancov. Takže ospravedlňujem sa tým pádom, že 6 poslancov hlasovalo za, 4 sa zdržali, toto uznesenie číslo 1 bolo prijaté týmto zastupiteľstvom s tým, že zastupiteľstvo sa rozhodlo vyhovieť jedinej ponuke verejnej obchodnej súťaže. Takže ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k bodu číslo... Polovičná väčšina zúčastnených. Číslo 2. Na polovičná väčšina zúčastnených? Áno. To je jednoduché uznesenie. Dobre. Tam je to aj pri nakladaní, áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k bodu k ďalšiemu podbodu, alebo respektíve žiadosti. A je to obchodná verejná súťaž číslo 3. Informácia o výsledku súťaže. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahodcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Mesto Žarnovica na základe uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 118 roku 2018 a 119 roku 2018 vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž číslo 3 z roku 2018 a to na predaj pozemku druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 343 m štvorcových v katastrálnom území Žarnovica. Jednalo sa o pozemky na ulici Partizánskej v objekte bývalého mlyna. Minimálna kúpna cena za predmet predaja bola v podmienkach súťaže stanovená vo výške 23 eur. Do uplynutia lehoty ukončenej na predkladanie súťažných návrhov bol predložený iba jediný súťažný návrh, a to návrh pani Anny Goralovej a manžela Jozefa Gorala. Súťažný návrh bol komisionálne vyhodnotený, návrh splnil podmienky súťaže a bol vyhodnotený ako víťazný. Priložená je kópia ako záznam z tejto verejnej obchodnej súťaže. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že teda úspešným navrhovateľom a víťazom sa stala pani Goralová a manžel Jozef Goral. Za
celkový, za celý predmet predaja by mesto malo získať 7889 €. To je všetko. Dobre. Všetko, pani vedúca? Dobre, ďakujem pekne. Tu na rozdiel teda nebola podmienka, že musí byť schvaľovaná znovu zastupiteľstvom, len jednoducho, že sa berie na vedomie výsledok verejnej obchodnej súťaže, pretože do toho zadania sa to jasne zadefinoval už z tej verejnej obchodnej súťaže, čo bude predmetom a že bola stanovená už aj minimálna cena, to znamená, že sa postupovalo takýmto spôsobom. Dobre, takže máte niekto k tejto žiadosti nejaký dotaz alebo pripomienku? Asi pamätáte, toto už niekoľkokrát spomínaná tá opakovaná vec, ale nech sa páči, chcem sa prihlásiť. No. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, či pri tom zverejňovaní tej súťaže bola aj zverejnená tá minimálna cena? Áno, minimálna cena bola stanovená zverejnená a bola aj schválená. Ale bola aj zverejnená, čiže akože v tej súťaži. To sa pýtam, či bola. Čiže lebo je rovnaká aj s cenou, aj teda stanovenú minimálnu. Áno, vy ste schválili takúto cenu v zastupiteľstve ako minimál a tak sa vlastne aj vyhlásila potom do podmienok aj taková zverejnená tá obstanovená súťaž. Dobre, sme v rokovaní ohľadne obchodnej verejnej súťaže, sme v rozprave, nech sa páči, ešte máte niekto dotaz k tejto, do rozpravy? Pokiaľ nie, ja by som končil rozprávu, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je obchodná verejná súťaž číslo 4, návrh na schválenie výsledku súťaže. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Máte slovo, pani Vodica. Mesto Žarnovica na základe uznesení mestského zastupiteľstva číslo 120 z roku 2018 a 121 z roku 2018 vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž číslo 4/2018 o najvýhodnejší návrh na uzavretie kúpnej zmluvy a to na predaj pozemku o výmere 1324 m² na ulici Slobody. Minimálna kúpna cena za pozemok nebola stanovená a v zmysle schválených podmienok súťaže výsledok súťaže podlieha schváleniu mestským zastupiteľstvom. Do uplynutia lehoty určenej na predkladanie súťažných návrhov nebol predložený ani jeden súťažný návrh. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje ukončiť obchodnú verejnú súťaž číslo 4 z roku 2018 ako neúspešnú, nakoľko do uplynutia lehoty určené na predkladanie súťažných návrhov nebol predložený ani jeden súťažný návrh. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto materiálu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku o tom rozpravu? Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie záznam z vyhodnotenia obchodnej verejnej súťaže, tak ako máte v texte, poprosím vás, berieme na vedomie, respektíve vy. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje ukončiť obchodnú verejnú súťaž o najvýhodnejší návrh na uzavretie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, pokračujeme ďalej. Je to žiadosť pani Adely Kováčovej a je to vlastne doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku a obytnej bunky. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Zálca, nech sa páči. Ďakujem. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva
ktoré sa konalo 27.6.2018, bola prerokovaná žiadosť pani Adely Kováčovej o odkúpenie mestského pozemku a obytnej bunky na ulici Tehelnej v Žarnovici. Zámer predať predmetný pozemok a obytnú bunku žiadateľke z dôvodu hodného osobitného, zreteľa bol schválený uznesením číslo 86 z roku 2018 s tým, že o predaji predmetného pozemku rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru predať tento majetok mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Najmenej na 15 dní pred schvaľovaním prevodu na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta. Zámer predať tento pozemok bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 11.6.2018 a tým bola splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer predať majetku vyššie uvedeným spôsobom. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje predaj majetku, a to pozemku a obytnej bunky žiadateľke pani Adele Kováčovej z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Tento spočíva v tom, že ide predaj mesta za účelom majetkoprávneho vysporiadania užívacieho stavu, a to pozemku zastavaného stavbou s cieľom dodatočnej legalizácie predmetnej stavby. Kúpna cena za pozemok sa stanovuje vo výške 4,64 eur za meter štvorcový a kúpna cena za obytnú bunku vo výške 500 eur. Všetky náklady spojené s prevodom vlastnického práva bude znášať žiadateľka. Sú uvedené aj podmienky, ako bude splácať túto finančnú čiastku, a bolo to aj predmetom uznesenia, ktoré som čítala. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Je to vlastne už doriešenie žiadosti, pokiaľ všetci ste už boli dostatočne oboznámení a nikto sa nehlási do rozpravy. Končil by som rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Ďalej je to žiadosť pani Janiny Gregorovej, Frania Krála, doriešenie žiadosti o nájom pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorská. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27.6., bola prerokovaná žiadosť pani Janiny Gregorovej, ktorá požiadala mesto o nájom mestského pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo. Zámer prenajať pozemok z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol schválený uznesením číslo 113 roku 2018 s tým, že o najmä predmetného majetku mesta rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpečinou bolo väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenechať majetok mesta najmenej 15 dní pred schvaľovaním najmu mestským zastupiteľstvom na úradnej tabuli mesta na budovom sídle. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 27.8.2018 a tak je splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer prenajať pozemok mesta vyššie uvedeným spôsobom. Je pripravené uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa nehnuteľný majetok mesta. Tento dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom riešenia statickej dopravy na sídlisku v Žarnovici. Podmienky nájmu sú také isté, ako aj pre ostatných nájomcov, ktoré už niekoľkokrát mestské zastupiteľstvo schvaľovalo. To je všetko.
Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, chcete sa niekto odpýtať, vyjadriť, či už za komisie, alebo kde bolo predmetom rokovania, pokiaľ je to nová vec, ale to je taktiež doriešenie žiadosti, takže veci, ktoré sú staré. Iní, kde je teda vo všeobecnosti asi súhlas, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, je to žiadosť spoločnosti Avant Electric Hlohovec. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhodcová. Pani inžinierka, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Spoločnosť Avant Electric požiadala mesto o súhlas k vybudovaniu dopravného napojenia a spevnených plôch pre stavbu, novostavba skladových priestorov pre obchod a služby Žarnovica. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií mestského zastupiteľstva a v zmysle týchto záverov je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta vecné bremeno v prospech žiadateľa, ktoré bude spočívať v práve zriadenia, vybudovania a užívania dopravného napojenia z miestnej komunikácie na Mierovej ulici na spevnenú odstavnú parkovaciu plochu, ktorá má byť zriadená na parceliach mesta podľa predloženej projektovej dokumentácie. Za tej podmienky, že vjazd vybudovaný na pozemku vo vlastníctve mesta musí ostať verejne prístupný a nesmie byť využívaný na parkovanie vozidiel. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena dopravného napojenia sa stanovuje vo výške 200 eur a o zriadení vecného bremena v prospech žiadateľa rozhodne mestské zastupiteľstvo po predložení geometrického plánu na vyznačenie vecného bremena, ktorý bude slúžiť ako podklad k uzavretiu zmluvy o zriadení vecného bremena. Na základe tohto uznesenia je možné so žiadateľom uzavrieť zmluvu o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktoré bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie vo veci vydania stavebného povolenia na stavbu. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pani vedúca, k tomuto materiálu za vecné príslušné komisie, nech sa páči, pán poslanec Balko, za komisiu výstavby. Snad za komisiu výstavby doplním, že v podstate sa jedná o žiadateľa, kde bol pôvodne predložený ten technický výkres s tým, že sa tam riešilo ten odvod povrchových vôd, keďže to bolo splnené a doložené, tak to bolo zaradené opäť do prerokovania a bolo to dodržané, tak my sme dali súhlasné stanovisko. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Sme v rozprave k tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz? Pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a predniesol návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Avant Electric, tak ako to máte udelené v texte. Poprosím vás, berieme na vedomie, respektíve vyberiete, poprosím, hlasujeme o tomto. Ďakujem. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde sa vlastne mestské zastupiteľstvo uznáša, že schvaľuje zámer zriadiť na pozemok vlastníctva mesta a tak ďalej, ako je v texte. Nech sa páči, poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je žiadosť pána Ivana Kabinu, Podhorská Lutila, žiadosť zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta. Nech sa páči, tento materiál predkladá taktiež pani Erika Záhodcová. Pani vedúca, máte slovo.
Pán Ivan Kabina opätovne požiadal mesto o zriadenie vecného bremena, a to elektrickej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Žiadosť pána Kabinu bola taktiež prerokovaná na poradných komisiách mestského zastupiteľstva a v zmysle jej záverov je navrhnuté uznesenie, ktorom mestské zastupiteľstvo konštatuje, že žiadosť pána Ivana Kabinu ako investora a stavebníka stavby reštaurácia a penzión Repište o zriadenie vecného bremena uloženia kábla elektrickej prípojky je bezpredmetný, nakoľko komisia výstavby investícií a životného prostredia pri vykonaní miestnej obhliadky na tvare miesta zistila, že elektrická prípojka je už zrealizovaná vzduchom. Stavebník pravdepodobne bez súhlasu a zmeny stavebného povolenia už zrealizoval elektrickú prípojku iným technickým riešením, ako požaduje, čím neboli rešpektované práva mesta Žarnovica a neboli dodržané podmienky stavebného povolenia v predloženom stavebnom povolení, je dodávka elektrickej energie pre predmetnú stavbu riešená z elektrocentrály umiestnenej na pozemku v katastrálnom území Bzenica. Mestské zastupiteľstvo odporúča žiadateľovi riešiť nový spôsob napojenia stavby na elektrickú energiu zmenou stavby pred dokončením a požaduje konanie o zmene stavby pred dokončením oznámiť mestu Žarnovica ako účastníkovi konania. Ešte by som možno k tomu povedala, že dneska sme dostali z okresnej prokuratúry list, ktorom je napísané, že mesto Žarnovica podalo 18.7.2018 na generálnu prokuratúru podnet, v ktorom sa domáhalo preskúmania zákonnosti postupu a zákonnosti rozhodnutia obce Bzenica ako príslušného stavebného úradu v konaní o dodatočnom povolení stavby reštaurácia penzión Revište. Prokurátorka nám oznamuje, že po preskúmaní kompletného spisového materiálu podala proti rozhodnutie obce Bzenica, ktorý dodatočne povolil stavbu reštaurácia penzión Revište, protest prokurátora, a to z toho dôvodu, že týmto rozhodnutím obce Bzenica bol porušený zákon o správnom konaní, o územnom plánovaní a stavebnom poriadku, o ochrane pred povodňami v znení neskorších predpisov a takisto vyhláška, ktorou sa ustanovujú podrobnosti o určovaní ochranných pásiem vodárenských zdrojov, o opatreniach na ochranu vod a technických úpravách v ochranných pásmach. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne, pani vedúca, za predloženie materiálu. To je ten materiál, keď viete, kde ste boli zrejme oslovení už v minulosti týmto žiadateľom, aby s takým zvláštnym spôsobom a dokonca nikto nedával návrh na zaradenie do tohto bodu alebo tejto žiadosti do programu rokovania, kde bolo množstvo vecí a hlavne teda na moju adresu veľmi, veľmi zaujímavým spôsobom adresované. A to chcem povedať, že asi niekto myslí, že má peniaze v tejto republike a že si môže dovoliť všetko, tak dúfam, že týmto rozhodnutím okresnej prokuratúry sa mu dalo najavo, že si nemôže skutočne dovoliť, pretože len podľa zákona o správnom konaní bolo tam porušených 10 ustanovení. 10 ustanovení len podľa zákona o správnom konaní, a to ja už nehovorím o ďalšom zákone o územnom plánovaní a stavebnom poriadku. Tam bolo ďalších 8 porušených zákona, ale zrejme to nikomu nevadí. A mňa veľmi mrzelo, že len možno niektorí veľmi pozitívne zareagovali na žiadosť tohto pána, pretože myslím si, že veľmi vecne a adresne a správne vyhodnotila vaša poradná komisia, komisia výstavby, aj túto žiadosť v tomto dnešnom návrhu na uznesenie, pretože nakoniec prokuratúra vám dala zapravdu. Takže to je len taký krátky sumár, až chcete, už vám to nechať kolovať, v koľkých ustanoveniach bol tam porušená legislatíva. Takže až chcete, môžete si to nechať a vyhoveli teda tomu a skutočne majú za to, že mnohonásobne tam bol porušený zákon. Nie len o správnom konaní, ale aj o územnom plánovaní a stavebnom poriadku. Dobre,
Takže ďakujem pekne aj za komisiu výstavby. Až chcete sa k tomu ešte bližšie vyjadriť? Nie, ja to možno snad doplním, lebo však všetci kolegovia boli konfrontovaní aj tým listom a skutočne ja momentálne teď zalomím v pamäti, nepamätám si za tie 4 roky, čo teda ja tu sedím, že by sme my ako komisia konštatovali, že v podstate na základe nejakej žiadosti, v podstate, ktorá je podaná a prídete na tvár miesta a zistíte, že za prvé to nekorešponduje so skutočnosťou a uvedená prípojka je fakt už realizovaná a je to uvedené úplne ináč, ako ten žiadateľ podával. Snáď ešte taká poznámka, že v podstate tým, že je to už zrealizované, tak si osobne myslím a nebudem ďaleko od pravdy, že ako mesto alebo správa mesta by sa mala zaoberať s tým, respektíve možno stavebný úrad, že to vecné bremeno by tam malo byť dodatočne buď zriadené, alebo potom po tých úkonoch, ak teda sa to dopracuje, lebo je to de facto urobené a realizované tým vzduchom, nie tak, ako to chcel realizovať tým prekopaním. To je snáď na doplnenie. Dobre, ďakujem pekne, len vzhľadom na to, že je protest, teda protest prokurátora napadnuté toto uznesenie. To prišlo dneska. Áno. A jeho zákonnosť v celom rozsahu, tak ako sme dali podnet ako mesto, tak tým pádom, pokiaľ nebude ukončené toto prvé správne konanie tým, že bude zrušené, alebo je dodatočne legalizovaná tá stavba, alebo teda iný postup správnych orgánov, pretože výsledok môže byť aj taký, že niektorý stavebný úrad možno raz, alebo niekto, niektorý súd nabere odvahu, že na Slovensku nariadi aj stavbu odstrániť ďalej. To je možno hudba budúcnosti a nie som tak naivný, ale myslím si, že základné právne normy by mal rešpektovať ktokoľvek v tejto republike. Z mojej strany všetko, nech sa páči, ešte otváram rozpravu, alebo teraz sme v rozprave k tejto žiadosti. Nech sa páči, myslím si. Ďakujem za slovo, ja by som sa chcel opýtať, a to vedenie vzduchom je vedené cez pozemky mesta Žarnovica? Áno. Ja nemám vedomosť zatiaľ. Áno, potvrdzujem, ako vedenie a prípojka od bodu napojenia po hodiny je vedené cez, tá cesta patrí mestu Žarnovica. Ako na základe čoho potom, lebo však určite si to nezrealizoval sám, alebo sa nepripojil sám, ako mohli potom, ja neviem, stredoslovenské, alebo ktorá inštitúcia bez nejakého povolenia toto zrealizovať alebo uskutočniť. Neviem sám, určite, že budem sa snažiť kontaktovať priamo treba z generálneho riaditeľa stredoslovenskej distribúcie a sprostredkovať si nejaké stretnutie s ním, aby som sa poinformoval, ako je vôbec možné, že nejaké regionálne správy tejto distribučnej firmy môžu realizovať takéto odbery. Možno je to celé tak, ako by som povedal, možno na divoko, na nejaký jednoduchý podružný merák, nespĺňa to nič, pretože tá stavba taktiež nespĺňa nič, len to, že tam stojí. Tak preto neviem, možno mi dá odpoveď, lebo aj v inej súvislosti som nahlásený na rokovanie u pána generálneho riaditeľa Kršku, takže dúfam, že aj na toto dostanem odpoveď, či je vôbec možné realizovať takéto odbery. Ďakujem. Nech sa páči, sme v rozprave. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, pripomienku, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za prvé berie na vedomie žiadosť pána Ivana Kabinu, tak ako máte uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme návrhu. Zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o druhom uznesení. Jeden sa zdržal. Pán poslanec Liechovec. Dobre, môžeme? Pokračujeme ďalej, je tu žiadosť pána Martina Cimbru, Klakovská 877/1.
žiadal odkúpenie pozemku na výstavbu garáže. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Záhodcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pán Martin Cimra požiadal mesto o odkúpenie pozemku na výstavbu garáže podľa priloženej situácie. A to jedná sa o pozemok vedľa radovej boxovej garáže, ktorá je postavená na pozemku mesta. Na základe odporúčaní poradných komisí pri mestskom zastupiteľstve je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo neschvaľuje predaj časti pozemku, a to z dôvodu, že na stene poslednej garáže, ktorá je postavená na pozemku mesta, sa nachádzajú elektrorozvody a odpredajom tejto časti parcely na výstavbu ďalšej garáže by došlo k zhoršeniu pomerov vjazdu a výjazdu k hromadným garážam. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, tejto žiadosti. Za komisiu výstavby len tak, ako je uvedené v dôvodovej správe, a teraz je tam aj tá poznámka, že už sa jedná o opakovanú žiadosť z toho roku 2011, kde žiadala. Áno. Dobre. Sme v rozprave, nech sa páči. Tejto žiadosti. Má niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozprávu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Martina Cimru, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás. Hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Hlasujte o tom, že mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný pre vlastnícke práva, tak ako je uvedené v žiadosti. Poprosím vás. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Vrátim sa k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť SED Slovakia Revíske Pozám, čiže žiadosť o súhlas vlastníka nehnuteľnosti k územnému stavebnému konaniu, číslo spisu a tak ďalej. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani inžinierka. Ďakujem. Spoločnosť SED Slovakia požiadala o vydanie súhlasu mesta s umiestnením nového stĺpa elektrického vedenia na pozemku vo vlastníctve mesta s pripojením elektrickému stĺpu, ktorý sa nachádza na uvedenom pozemku mesta, ako aj umiestnením trasy elektrického vedenia vzduchom ponad tento pozemok. Elektrická pripojka má slúžiť na pripojenie novostavby pod názvom servisná dielňa. Žiadosť bola taktiež prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií a na základe ich odporúčania je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť so spoločnosťou SED Slovakia ako budúcim oprávnením z vecného bremena zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Zriadiť teda elektrickú pripojku pre plánovanú novostavbu servisná dielňa. A to podľa predloženej kopie koordinačnej situácie stavby, to znamená právo umiestniť na pozemku mesta nový stĺp elektrického vedenia a zriadiť ponad pozemok elektrickú pripojku vedenú vzduchom od existujúceho stĺpa elektrického vedenia až po nový stĺp elektrického vedenia s podmienkou, že pri zemných prácach posadení nového stĺpa elektrického vedenia sa musí dbať na to, aby nebolo akokoľvek narušené teleso miestnej komunikácie. Zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre územné a stavebné konanie na zriadenie elektrickej pripojky na pozemku mesta. Presný rozsah dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný potom v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena, a to na základe skutočného zamerania elektrickej pripojky aj ochranného pásma. Žiadateľ je povinný zabezpečiť si geometrický plán skutočného zamerania elektrickej prípojky a jej ochranného pásma na vlastné náklady a následne tento geometrický plán predložiť mestu Žarnovicu za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom.
Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa stanovuje vo výške 10 eur za každý aj načatý bežný meter prípojky. Všetky náklady zriadené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti bude znášať žiadateľ. Vecné bremeno bude zriadené in rem, to znamená ako vecné bremeno spojené s vlastníckym právom k nehnuteľnostiam a spolu s vlastníckym právom k nehnuteľnostiam bude prechádzať na iných právnych nástupcov. To je všetko. Nech sa páči, k žiadosti SED Slovakia, chcete sa niekto vyjadriť, otváram rozpravu, či už za vecné príslušné komisie, nech sa páči. Za komisiu výstavby len možno, ak kolegov trošku tam je uvedené, že sme mali trošku pochybnosti, kde je vlastne umiestnený ten stĺb, nakoniec sa ukázalo, že stĺb je umiestnený na pozemku vlastníctve mesta. Nie ako to, čo je tam doplnené, aby to nebolo také zmetočné, len projekt tam doplnil do projektovej dokumentácie a tam to vyplývalo, že možno to nie je vo vlastníctve mesta, ale definitívne stĺb je umiestnený vo vlastníctve, na pozemku vo vlastníctve mesta. Všetko. Dobre. Ďakujem pekne, nech sa páči, sme v rozprave, v žiadosti, chce sa niekto vyjadriť. Nikto. Končím teda rozpravu žiadosti a nechám niečo ešte do diskusie? Nie. Dovolte mi teda končím rozpravu a nechám, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti SED Slovakia, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne, prejdeme teda k ďalšej časti, máme prijaté, nech sa páči. Poprosím, opýtal by som sa o jednu vec, ja som pri bode 4.1 zmetočne hlasoval, lebo som pochopil, že v bode 2 hlasujeme o tom, že vlastne neodpredávame pozemok, ale my sme potvrdzovali alternatívu číslo 1, či to viem zmeniť. Lebo chcel som sa zdržať, len som to pochopil tak, že vlastne my neodpredávame, a potvrdili sme ale odpredaj. Ja som hlasoval za a nechcel som. No, my sme vlastne, vy ste vlastne schválili výsledok obchodnej verejnej súťaže. A tým pádom o tom istom bode sa nemôže rokovať dvakrát. Ako, je mi to ľúto. Ale áno, pretože... Bolo by to 5 na 5. Nebola by to nadpolovičná väčšina. 5 na 5 by to bolo. A bola by to polovica. Ale zdržali nie proti. 6 bol za, 4 sa zdržali. Priznám, že som ten pochopil, že som si to zamenil s tým, že neodpredať, co odpredám. Mrzí na to. No, nebolo by prijaté uznesenie. Musí byť nadpolovičnou väčšinou. Musí byť za. Nie, že sa to ostatní zdržali. Áno, muselo by byť nadpolovičná väčšina. Nebolo by prijaté. Keby bolo 5 a 5, boli by ste hlasovali o tom ďalšom. Áno. O schválení alebo neschválení. Alternatívy číslo 2. Ja som myslel, že už hlasujeme o tom ďalšom. Nie. Tak. Veľmi na to mrzí, ale ako nemôžeme, skutočne boli, porušili by sme rokovací poriadok a takéto uznesenie bolo potom aj napadnutelné, keby sme ho opakovali. Dobre, okay. Takže... Zmetočne som hlasoval na žiadnu. Ďakujem pekne. Budeme pokračovať teda ďalej v rokovaní. Je to žiadosť pána Rastislava Cvangu. Bystrická 510/86 a pani Lucii Hudačkoj, poprosím vás, nerušme sa navzájom. Takže
Túto tento materiál predkladá taktiež pani Jirka Záhorcová, vedúca. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán Rastislav Canga a pani Lucia Hudačková požiadali mesto Žarnovica ako vlastníka pozemkov o súhlas so zriadením vecného bremena na NN vzdušnú elektrickú prípojku, a to závesným káblom pre plánovanú novostavbu rodinného domu, ktorá má byť umiestnená na pozemku mesta. Žiadosť pána Rastislava Cvangu a pani Lucie Hudačkovej boli prerokované na poradných komisiách mestského zastupiteľstva a na základe toho je pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade so zákonom 369 z roku 1990 uzavrieť so žiadateľmi ako budúcimi oprávnenými z vecného bremena zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve mesta, zriadiť nízkonapäťovú vzdušnú elektrickú prípojku pre plánovanú novostavbu rodinného domu, ktorá má byť umiestnená na pozemku podľa predloženej situácie z projektovej dokumentácie. Zmluva o zriadení budúcej zmluvy vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre územné a stavebné konanie na zriadenie elektrickej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na základe skutočného zamerania elektrickej prípojky a jej ochranného pásma. Žiadatelia sú povinni zabezpečiť si geometrický plán skutočného zamerania elektrickej prípojky a jej ochranného pásma na vlastné náklady a následne tento geometrický plán predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa stanovuje vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky zriadenej na pozemku mesta. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti budú znášať žiadatelia. Vecné bremeno bude zriadené takisto INREM. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, tejto žiadosti otváram rozpravu. Kolegyni, kolegovia, pokiaľ nikto, všetkým je jasné, z predneseného materiálu, aj teda ku komentáru pani vedúcej, končím teda rozpravu k tejto žiadosti a nechám hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Rastislava Cavangu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujete o tom, že beriete na vedomie jeho žiadosť. Ďakujem, nikto sa nezvedal, nikto nie proti. Druhé uznesenie. Hlasujeme, alebo hlasujete o tom, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je prevod nehnuteľnosti a nakladanie majetku mesta, žiadosť pána Marika Urblíka, partizánska, zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta podľa skutočného zamerenia plynovej prípojky. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani Jirka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo. Pán Marek Urblík, v zmysle zmluvy o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena číslo 2017/16, ktorá bola uzavretá v novembri 2017, osobne doručil na Mestský úrad v Žarnovici geometrický plán skutočného zamerania plynovej prípojky zriadenej na pozemku vo vlastníctve mesta a požiadalo uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Je pripravené uznesenie, na základe ktorého mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť na pozemku vo vlastníctve mesta vecné bremeno
Vecné bremeno bude zriadené ako vecné právo spojené s vlastníckým právom k nehnuteľnostiam bez časového obmedzenia, to je na dobu neurčitú. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena je 40 eur. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, dovolte mi teda, aby som uzavrel rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Juraja Tomagu, pani Lidy Tomagovej a Ludmily Tomagovej, Voznica 131. A je to žiadosť o zriadenie vecného bremena. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia. Nech sa páči, pani vedúca. Pán Juraj Tomaga a pani Lidia Tomagová ako podieloví spoluvlastníci rodinného domu na ulici Andreja Sládkoviča požiadali o zriadenie vecného bremena, a to uloženie kanalizačnej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Táto žiadosť takisto bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí a na základe ich uznesení je pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 369 z roku 1990 uzavrieť so žiadateľmi zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, kanalizačnú prípojku pre jestvujúcu stavbu rodinného domu, zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadení kanalizačnej prípojky na pozemku mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na základe skutočného zamerania kanalizačnej prípojky a jej ochranného pásma, ktorý si zabezpečia žiadatelia na vlastné náklady. Geometrický plán skutočného zamerania a jej ochranného pásma si sú žiadatelia povinní predložiť mestu Žarnovice za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa stanovuje vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti budú znášať budúci oprávnený z vecného bremena. Vecné bremeno bude zriadené takisto INREM. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu. Máte niekto niečo, pokiaľ nie ani z komisií vecne príslušných, tak končím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Juraja Tomagu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Rastislava Budinského Slobody 438/101. Je to žiadosť o nájom pozemku. Nech sa páči, materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pán Rastislav Budinský požiadal mesto o nájom mestského pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií mestského zastupiteľstva. Na základe ich uznesení je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v zmysle zákona 138 z roku 1991. Prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa nehnuteľný majetok mesta
o rozmeroch 2,5 m × 5,5 m za účelom zriadenia užívania odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo žiadateľovi. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom riešenia statickej dopravy v meste, konkrétne na ulici Slobody, kde má žiadateľ trvalý pobyt, ale nie je vlastníkom nehnuteľnosti individuálnej bytovej výstavbe s možnosťou parkovania osobného motorového vozidla. Podmienky nájmu sú také isté ako pre ostatných žiadateľov o takýto pozemok na parkovanie motorových vozidiel. O nájme predmetného pozemku rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po zverejnení zámeru prenajať majetok, a to najmenej na 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom na úradnej tabuli mesta na webovom sídle mesta. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. Máte k tejto žiadosti nejaký dotaz, pripomienku? Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Už snad len za komisiu výstavby doplnené, že menovaný žiadateľ prehodnotil a miesto odkúpenia požiadal o nájom, tak ako je uvedené v pôvodnej správe. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tejto žiadosti? Pokiaľ teda nie, dovolte mi, aby som uzavrel rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Rastislava Budinského, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ustanovení tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť v tomto bode, žiadosť firmy Quix SRO, Vladislava Osvalda, žiadosť o súhlas dopravným napojím pozemku. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Spoločnosť Quix požiadala mesto o súhlas s dopravným napojením pozemku. Ide o dopravné napojenie pozemkov na Bystrickej ulici v blízkosti areálu firmy Bensdorf Sandrich. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií a takisto na základe ich uznesenie je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta vecné bremeno v prospech žiadateľa, ktoré bude spočívať práve zriadenia, vybudovania a užívania dopravného napojenia vjazdu z cesty druhej triedy podľa predloženej situácie, ktorá je prílohou doručenej žiadosti. A za podmienky, že bude zachovaná priepustnosť, funkčnosť jesvujúceho rigola, ktorý je vybudovaný na pozemku vo vlastníctve mesta, ostane verejne prístupný a nesmie byť využívaný na parkovanie vozidiel. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa stanovuje vo výške 1 000 eur. Po zriadení vecného bremena v prospech žiadateľa rozhodne mestské zastupiteľstvo po predložení geometrického plánu na vyznačenie vecného bremena dopravného napojenia, ktorý bude slúžiť ako podklad k uzavretiu zmluvy o zriadení vecného bremena. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, tieto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte mi teda, aby som ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Quix SRO, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, nechám teda hlasovať návrh na druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer zriadiť na pozemok vlastníctva mesta, ktorý je zapísaný v katastri, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne. No, už sa možno dopracujeme aj pomaličky do druhej polovici.
ale cez to všetko mi dovolte... Cože? No, no, všetko sa budeme snažiť stíhať v termíne. Dovolte mi zároveň, aby som medzi nami privítal, prišiel na dnešné rokovanie aj pán magister Ďuďák. Vítajte medzi nami. Dúfam, že sa dožijete bodu číslo 11, lebo vidíte, že máme toho trošku viacej. Ako zástupca firmy Air Invest, pretože nebudem si to zapamätať. Takže vítajte medzi nami. Jedine, že potom, až by sme možno prehodili nejaké body rokovania, tak aby sme fakt mohli, a teda aj kolegovia, aby mali dostatok času a priestoru, aj sám eventuálne v bode rozpráva, možno niektoré veci detailnejšie si objasniť, predtým, ako bude sa schváľať to uznesenie. Takže máme to síce schválené v bode, ale zastupiteľstvo až vyhovie, že by sme prehodili niektoré body, nezmenili by sme program rokovania, ale len by sme poradie, tak je to na ich vôli. Ja by som vás veľmi nerád zdržiaval, ale zase na druhej strane hovorím, bol by som veľmi rád, aby aj poslanci a kolegyne poslanky mali dostatočný priestor na to, aby eventuálne v rozprave mohli mať zodpovedané mnohé zrejme otázky v súvislosti s týmto zadaním. Dobre, takže ešte raz vítajte chvíľku, budeme pokračovať a potom nechám kolegom, nech sa rozhodnú. Dobre, pokračujeme v bode prevody nehnuteľnosti a to je bod číslo 4.15. Pardon? Bode 4.15 a to je žiadosť pána Juraja Ďuríka a Moniky Ďuríkovej Petra Jelenického. Je to súhlas zriadenie nového viazdu a prístupové spevnenie plochy, nech sa páči. Tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pán Juraj Ďurík a pani Monika Ďuríková požiadali mesto o zriadenie nového viazdu a prístupovej spevnenej plochy k svojim nehnuteľnostiam z miestnej komunikácie nachádzajúcej sa na pozemku mesta, ktorá doposiaľ slúžila iba ako prístupová cesta k materskej škôlke na ulici Petra Jelenického v Žarnovici. Táto žiadosť bola prerokovaná takisto na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva. Na základe ich uznesenie je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať žiadateľom súhlas so zriadením nového dopravného napojenia, to je z viazdu a prístupovej spevnenej plochy na pozemku mesta za následovných podmienok. Žiadatelia do doby vydania povolenia na zriadenie nového dopravného napojenia uzavrú s mestom zmluvu o poskytnutí finančného príspevku vo výške 2000 eur na výstavbu oplotenia areálu materskej školy na ulici Petra Jelenického, ktoré si v súvislosti so zmenou využitia miestnej komunikácie mesto bude musieť zabezpečiť za účelom zabezpečenia ochrany majetku mesta a bezpečnosti detí, ktoré navštevujú materskú školu. Za ďalšie, viazd vybudovaný na pozemku mesta musí ostať verejne prístupný a nesmie byť využívaný na parkovanie vozidiel. A za tretie, o ďalších podmienkach dopravného napojenia a o podmienkach pre zriadenie viazdu z predmetnej miestnej komunikácie rozhodne príslušný cestný správny orgán. To je všetko. Ďakujem. Pekne, pani vedúca, nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu, nech sa páči. Znať na doplnenie za komisiu výstavbu, lebo táto požiadavka vznikla akože z našej komisie s tým, že tak ako vidíte podľa nákresu, jedná sa o komunikáciu, kde už bolo povolené zriadovanie pani Cvanglovej, alebo pánu Cvanglovi, teda aby sme zachovali nejaké rovnaké podmienky, tak tiež sme v podstate uvažovali v takom duchu, keďže aj im sme dávali nejakú spoluúčasť na nejakom financovaní, tak sme navrhli, aby táto podmienka išla, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, aj pre spomínaných žiadateľov. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Sme v rozprave k tomuto bodu, respektíve k tejto žiadosti. Máte záujem niekto sa vyjadriť?
Pokiaľ nie, dovolte mi teda, kolegyne, kolegovia, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Juraja Ďuríka a pani Moniky Ďuríkovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať žiadateľom pána Juraja Ďuríkovi a pani Monike Ďuríkovej oba trvalé bytom a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál je materiál, ktorý je vlastne doplnený. Majú kolegovia aj ten doplňujúci materiál? Majú poslanci aj doplnený materiál, ide tam o doplnenie podmienok pre zorganizovanie obchodnej verejnej súťaže, kde sme doplnili na základe pripomienky našej zmluvnej právničky ustanovenie, kde je pre prípad, že by nezaplatil kúpnu cenu do doby 60 dní od uzavretia kúpnej zmluvy, tak vlastne mesto má možnosť odstúpiť od tejto zmluvy. Dobre. Ďakujem, vlastne len toto by sa doplnilo a nechám teda predložiť návrh na uznesenie, taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pán Vladimír Smelák požiadal o odkúpenie mestských pozemkov v katastrálnom území Reviské Podzámčie. Podľa žiadosť je priložená v prílohe tohto materiálu. Táto žiadosť bola prerokovaná takisto na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva a na základe ich uznesení je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje predať pozemky žiadateľovi, ale to iba parcelu číslo 43 a parcelu 44, a to na základe obchodnej verejnej súťaže, kde v ďalšom uznesení sú vlastne stanovené podmienky tej verejnej obchodnej súťaže. Podľa tej žiadosti vlastne by sa nepredávali pozemky na parcelnom čísle 1/412 a parcelnom čísle 540. Sú stanovené vlastne podmienky verejnej obchodnej súťaže. V tom doplňujúcom materiáli vlastne máte opravené niektoré body tejto verejnej obchodnej súťaže, tak ako nám to pripravila pani právnička. To bolo jedno uznesenie a v druhom uznesení sa vlastne je pripravené druhé uznesenie, kde sa neschvaľujú tie parcely na podľa parcelného čísla 1/412 a parcelné číslo 540, teda pozemky na týchto parceliach. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Chcem tieto žiadosti len to, že vlastne na základe toho, čo povedala pani Trpnovská, bol tento materiál doplnený a takto, aby vám bol predložený na rokovanie zastupiteľstva. Nech sa páči, v tejto žiadosti máte niekde nejaký dotaz alebo pripomienku, otváram rozpravu. Pokiaľ nie, dovolte mi teda uzavrieť rozpravu a nechať teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie záujem pána Vladimíra Smeláka, tak ako vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme uznesenie, kde berie na vedomie zastupiteľstvo. Ďakujem, nikto sa nezdržal a nikto nie ani proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem. Áno.
A keďže sme to schválili, že to pôjde podmienkami verejnej obchodnej súťaže, tak tretie uznesenie je, kde by ste schválili tieto podmienky verejnej obchodnej súťaže. Teda poprosím vás, budeme hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade ustanovení paragrafu 9, tak ako máte uvedené v texte. Poprosím vás. Nech sa páči, hlasujeme. A potom posledný návrh na uznesenie, tam, kde je to v článku číslo 7, na strane 7, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, máte ho, kde mestské zastupiteľstvo uznesenie neschvaľuje zmluvy pre vlastníckeho práva predaj pozemku, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pani bakalárky Martiny Slosiarovej a Radovana Zimana. Žiadosť o súhlas vedením prípojok. Nech sa páči, matúra predkladá pani Ježeka Zahodcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Pani Martina Slosiarová a pán Radovan Ziman požiadali mesto o súhlas zvedením prípojok na technické siete a dopravného napojenia pozemku. Na základe odporúčaní komisii výstavby a komisii financií je pripravené uznesenie, podľa ktorého mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade so zákonom 369 z roku 1990 uzavrieť so žiadateľmi zmluvu o zriadení budúcej zmluvy, o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo na pozemku umiestniť alebo zriadiť pod povrchom zeme vodovodnú prípojku pre plánovanú novostavbu rodinného domu, ktorá má byť umiestnená na pozemkoch mesta, a to podľa predloženej situácie osadenia stavby z projektovej dokumentácie. Zmluva o zriadení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena bude slúžiť ako podklad pre územné a stavebné konanie na zriadenie vodovodnej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na základe skutočného zamerania vodovodnej prípojky a jej ochranného pásma. Žiadatelia sú povinní zabezpečiť si geometrický plán skutočného zamerania vodovodnej prípojky a jej ochranného pásma na vlastné náklady, a to následne tento geometrický plán predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa stanovuje vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena budú znášať žiadatelia. Vecné bremeno bude zriadené INREM. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči. Chcete sa niekto vyjadriť tejto žiadosti, kolegyne, kolegovia, za vecné príslušné komisie? Nikto? Otváram vám k tomu rozpravu. No, nech sa páči. Možno len v súvislosti, teraz sa riešia síce prípojky, ale cez ten pozemok ide mestský rozhlas. Len upozorňujem stavebný úrad, keď sa bude riešiť stavebné povolenie a podobné. Hej. Cez roh, zhruba cez roh plánovanej výstavby ide z Ľudovíta Štúra hore na Gremnici. No, je otázka, roky. Či to vecné bremeno tam je na tom pozemku, alebo nie. Neviem, ale ten rozhlas tam je roky, roky. Viete, ale treba povedať, ja upozorňujem, nie je to ako... No, myslím si, že mesto je dotknutým účastníkom na stavebnom konaní, takže toto bude musieť byť zrejme vyhodnotené už v priebehu stavebného konania, tak ako dobre nevidím dôvod, aby sa to opomenulo. Dobre, nech sa páči. Cez to všetko ďakujem za pripomienku. Máme teda, čo týka udelenia správy majetku, aby mesto ako účastník tohto konania bralo pripomienku pána riaditeľa. Nech sa páči, sme v rozprave.
Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, pripomienku, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Martiny Slosiarovej a pána Radovana Zimana, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, dovolte mi, aby som teda predniesol návrh. Nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafom 11, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pani Ivety Dalovej, námestie SMP Žarnovica, žiadosť o odkúpenie bytu číslo spisu, tak ako je uvedené. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani Ženka Zahorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem pekne. Pani Iveta Dalová ako doterajšia nájomnička požiadala o odkúpenie bytu číslo 31, ktorý sa nachádza na prvom poschodí bytového domu na námestí SMP v Žarnovici. Zmluva o nájme bytu je uzavretá na dobu neurčitú a podľa ustanovenia paragrafu 16 odstavec 1 zákona 182 z roku 93 o vlastníctve bytov a nebytových priestorov v znení neskôrších predmetov platí, že ak nie je nájom bytu dohodnutý na určitý čas, byt, ktorého nájomcom je fyzická osoba, môže vlastník domu previesť do vlastníctva len tomuto nájomcovi. K dňu spracovania tohoto materiálu pani Dalová nemá žiadne nedoplatky na nájom a na úhradách za plnenie spojené s užívaním bytu. Cena predmetného bytu zistená podľa paragrafu 18 odstavec 1 zákona 182 činí 593,80 eur. Ak sa prevádza byt z vlastníctva obce do vlastníctva nájomcu, vlastník domu pri uzatváraní zmluvy o prevode vlastníctva bytu je povinný poskytnúť nadobúdateľom na úhradu ceny, zrážku z ceny, a to podľa paragrafu 18 odstavec 1 zákona vo výške 30%, v tomto prípade je to 178,14 eur. Cena tohto bytu po odpočítaní zákonnej zrážky tak činí 415,66 eur. Cena za spoluvlastnícky podiel na zastávanom pozemku je v návrhu uznesenia uvedená v súlade s paragrafom 18 odstavec a 1 a paragrafu 31a zákona 182 z roku 93 a na základe odporúčenia Komisie financií a správy majetku vo výške 3,3193 eur za meter štvorcový. To je z maximálnej možnej výške podľa tohto zákona, ktorú možno dojednať. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmluvný prevod tohto bytu a spoluvlastníckeho podielu na spoločných častiach a na pozemku zastávanom bytovým domom podľa tých podmienok, tak ako som to čítala. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca, za predloženie tohto materiálu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Nech sa páči. Pokiaľ nie, nech sa páči ešte, pani vedúca. Aj predkupné právo mesta. V prípade, že by to žiadateľka chcela predať do 10 rokov po kúpe a všetky správne poplatky s prevodom bude znášať žiadateľka. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, končím rozpravu k žiadosti a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Ivety Dalovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmluvný prevod vlastníctva tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, taktiež nikto sa nezdržal a nikto nie je proti.
Ďalšia žiadosť je návrh na odňatie nehnuteľného majetku mesta zo správy centra voľnom času a návrh na schválenie prebytočného nehnuteľného majetku mesta. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Erika Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 27.6., bolo schválené prenechať do vypožičky centra voľného času majetok mesta, ktorý je správe základnej školy Žarnovica. A z toho dôvodu vlastne centrum voľného času pre svoju činnosť nepotrebuje stavbu súpisné číslo 721, teda budovu centra voľného času, ktorá sa nachádza na námestí SMP a ktorú malo doposiaľ v správe. Predkladáme teda návrh, v ktorom sa schvaľujú v zmysle zásad hospodárenia z nakladania majetkom mesta Žarnovica odňať zo správy centra voľného času nehnuteľný majetok, a to stavbu súpisné číslo 721 budova CVČ, ktorá sa nachádza na pozemku mesta. A ďalšie uznesenie je pripravené, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 138 z roku 91 vyhlási tento majetok za prebytočný. Sú vlastne pripravené aj podklady, ktorým by sa vlastne tento majetok predával na základe verejnej obchodnej súťaže. V materiáloch sú vlastne predložené, opravené všetky náležitosti tejto verejnej obchodnej súťaže. To je všetko. Dobre. Ďakujem. K tomuto bodu, nech sa páči, otváram rozpravu. Ja by som sa prihlásil ako prvý. Chcem povedať toľko, že aj program hospodárskeho sociálneho rozvoja mesto nepočíta s využitím do budúcna tejto budovy, s tým, že už sa na predchádzajúcom ponechala možnosť, aby niektoré neziskové organizácie, respektíve organizácie, ktoré pôsobia na území mesta spoločenské, pokiaľ by prejavili záujem prevádzkať túto budovu, pokiaľ sme teda neavizovali žiaden záujem zo strany ich, tak sú už vlastne premiestnené tieto inštitúcie aj v centrum voľného času vo voľných priestoroch v základnej škole, ktoré sú zrekonštruované. Takže momentálne tento majetok je nevyužívaný a zároveň teda je v prípade schválenia takéhoto uznesenia je tam pripravené aj tie podmienky v tej ďalšom materiáli, kde sa stanovuje minimálna tá kúpna cena v cene znaleckého posudku 101 tisíc eur. V tom prípade, že jednoducho by niekto akceptoval na takúto výšku kúpnej ceny, v tom prípade by ste mohli schváliť takýto predaj, pokiaľ nie, tak jednoducho tá súťaž by bola vyhodnotená ako neúspešná a nepredávalo by sa to. Vrátim sa k tomu programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Tam je zároveň zadefinované, že postupne z predaja takéhoto majetku, ktorý nebude využívaný alebo bude prebytočný, keď mesto bude mať kapitálové príjmy, tak zároveň teda budeme aj dobudovať postupne mestský športový areál. A všetci si pamätáte, keď sa schvaľovalo aj stavebné povolenie a projekt dobudovania mestského športového areálu, tak taká najväčšia investícia je dokončenie tej vlastne nedostávanej novej tribúny, ako sa hovorí, novej tribúny, a vlastne táto tribúna by nemala by byť ani užívaná, pretože nikdy nebola daná do užívania ani skolaudovaná. Takže takéto finančné prostriedky, ktoré by z takéhoto nevyužívaného majetku by bolo potrebné, aby zastupiteľstvo potom pri schvaľovaní, či už teda príjmov z takéhoto predaja, zároveň počítalo aj na výdavky do budúcna tieto zariadenia, pretože podľa toho projektu viete, že sa tam plánuje s tým, že centrum voľného času a aj oddelenie kultúry, mládeže a športu by malo byť celé presťahované, aj všetky športové kluby by mali mať svoje priestory v tejto dostávanej novej tribúne, hlavne teda v tom jej zázemí.
tak, aby mohli normálne fungovať. Takže toto je vlastne na základe toho aj navrhovaný postup mesta, aby skutočne ten majetok bol zhodnocovaný efektívne a využívaný efektívne, tak aby sa mohlo možno etapovite postupne pokračovať v dostavbe rekonštrukcie jednotlivých tých objektov aj na samotnom štadióne, pretože aj teraz tam prebieha dostavba tej prístavby k tej pôvodnej starej tribúne, takže ktorí tam chodíte, tak asi viete a možno teda aj vám to môže zreferovať pán riaditeľ mestského podniku služieb, že pokračuje sa naďalej s dostavbou tohto športového areálu tak, ako perspektívne sa uvažuje, že by mala byť aj postupne dokončovaná revitalizácia tohto areálu. Takže z môjho príspevku všetko, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči, myslím. Do tej tribúny tam sa neuvažovalo skôr o štrukturálnych fondoch európskych? Nie z vlastných zdrojov? Štrukturálne fondy z Európskej únie ani jedni nereflektujú na takéto športoviská, pretože bohužiaľ ten celý zámer, ktorý bol, takéto všešportové areály, aby boli dokončované, skončili len na tých vyšších úrovniach a na takéto nižšie kategórie kolektívnych športov, ktoré sa prevádzkujú, jednoducho už neostali peniaze. Dobre viete, že bolo niekoľko štadiónov revitalizovaných, prevažne teda futbalových, takže zatiaľ nie sú tam žiadne zdroje. My sami sledujeme všetky výzvy priebežne na projektovom oddelení, ktoré sú k dispozícii, ale zatiaľ ani jedna takáto výzva nebola zverejnená, kde by sme boli oprávnení na žiadanie takýchto finančných prostriedkov. Niečo sa hovorí o tom, že by sa mohlo objaviť, ešte záleží, ako sa budú alokovať, čerpať peniaze a realokovať medzi jednotlivými operačnými programmi. Ja niečo som zachytil, že mohlo by byť, ale v akom veľkom rozsahu, či budeme úspešní. Pokiaľ bude čo len najmenšia možnosť čerpať z takýchto zdrojov, tak určite budeme čerpať ako aj v ostatných projektoch, kde mimo iné sme úspešní, momentálne nám je schválený aj zámer na revitalizáciu a dostavbu zdravotného strediska, ale to potom v rôznom. Takže moja odpoveď zatiaľ, skutočne dávame veľký pozor na štrukturálne fondy, zatiaľ takáto možnosť tam nie. Nech sa páči. Teda konkrétne, jak som vravel aj minule, ja osobne si myslím, že to není nadbytočný majetok a myslím si, že minimálne nejaké jasle do budúcna by tam mohli mať uplatnenie, ale to je len môj názor. Nech sa páči, sme v rozprave. Pani. Ja som pán body dopliekla. Nech sa páči. Rady, takže ja by som to upresnila, že vlastne v tom bode 4.19 budeme schvaľovať odňatie zo budovy a budovy zo správy Centra voľného času. V ďalšom uznesení budeme predpisovať alebo teda prehlasovať alebo schvaľovať prebytočnosť nehnuteľnosti, a to aj stavby, aj pozemkov. A predaj, to je vlastne v ďalšom bode. Ďakujem pekne. Som chcela povedať, že zriadiť jasle nie je kompetenciou mesta momentálne a v podstate zrekonštruovať budovu a poskytnúť jej niekomu, kto by súkromne prevádzkoval jasle, na to nemáme peniaze, hej, že za koľko rokov by sa nám vlastne tá investícia vrátila nejakom nájom. Takže s tou budovou je potrebné naložiť, čo sa týka jej rekonštrukcie, čím skôr. Ja doplním, že my nemáme dostávaný svoj majetok, ktorý máme v dosť veľkom rozsahu, to je kaštieľ, je to športový areál za 2 milióny, kde si myslím, že pokiaľ toto nezrealizujeme, tak do budúcna by sme mali veľké problémy. Tam, kde máme originálne kompetencie my, kde máme povinnosť, tak ešte musíme dokončiť, už sa preberalo, sa mi vidí stavenisko na materskej škôlke Andrea Sládkoviča, áno, ďakujem pekne. Takže toto sú naše povinnosti zo zákona, ktoré musíme zabezpečovať čo najskôr,
a čo najrýchlejšie a toto sú kompetencie, ktorým sa môžeme do budúcna určite venovať, alebo ktokoľvek, kto tu bude o tom rozhodovať. Ale ja sa vám pripájam k názoru pani prednostky. Nech sa páči. Pani viceprimátorka, nech sa páči. Ja by som vám tiež takú informáciu chcela dať, že jedna pani ma oslovila, sme sa rozprávali o týchto jasliach, že by také niečo chcela tu Žarnovici zrealizovať, ako je na Brehoch, čo nosia, ale je problém s hygienou a čo sa týka tohto centrálneho času, tak tam by bol určite problém s hygienou, že nie je to také jednoduché. Ona to stala ako súkromná osoba a už sa tak zaujímala o priestory, zaujímala sa vlastne, čo vlastne musela spĺňať. Dobre, nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pokiaľ nemá nikto do rozpravy už žiaden príspevok, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade článkom 5, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Jeden proti, ostatný za. Dobre, máme poznačené? Ďakujem pekne, hlasujeme o druhom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, dvaja. Máme? Dvaja proti ostatným za. Dobre. Prejdeme k ďalšiemu materiálu a to sú prevody nehnuteľnosti na krajské majetkové mesta, predaj budovy centra voľného času zastavené na prílohu pozemku. Poprosím vás k tomuto materiálu. Tento materiál predkladá pani vedúca už v takom širšom rozsahu, ale to je za podmienok, teda za akých by mohlo dôjsť tej realizácii, ktorá bola predmetom príjmania a schvaľovania predchádzajúcich uznesení. Poprosím vás, pokiaľ by ste mali vy k tomuto materiálu k samotnému konkrétne nejaké doplňujúce údaje, cez to všetko, ako to uvádzala aj pani vedúca, nech sa páči, máte niečo na doplnenie k návrhu, respektíve pripomienky, dotaz. Je tu celý aj ten znalecký posudok, ktorý vlastne bol vyhotovaný pre takéto potreby. Chcete sa niekto vyjadriť k tomu? Nech sa páči, pani prednostka. Ja by som v zmysle toho, čo už bolo povedané, chcela len pripomenúť, že v prípade, že poslanci neodsúhlasia predaj centra voľného času, ostane na nich zodpovednosť už či na týchto, alebo na novoposlaneckom zbore. Kde nájdeme peniaze na rekonštrukciu toho centra voľného času? To znamená, že čo neurobíme z tých priorít, ktoré sú zahrnuté v pláne hospodárskeho sociálneho rozvoja a investujeme ich do tejto budovy, ktorá už nie je zaradená v tom pláne. Takže v prvom rade sa tam bude musieť zaradiť ako priorita späť a potom nájsť vlastne na tú rekonštrukciu peniaze. Hej, nemáme neobmedzený zdroj peniazy, čo tým. Ďakujem pekne, pretože vrátim sa k tomu, ten program hospodárskeho sociálneho rozvoja presne o tom hovorí v niektorých častiach, kde ste v uzneseniach o tom vlastne rozhodovali, že to bude odňaté, že to bude presunuté niekde, že sa to zrekonštruuje a vlastne tie následné kroky. Takže pani prednostka len zopakovala to, čo v minulosti bolo a že na to v súvislosti nadväzujú aj iné úkony, ktoré sa potom budú musieť nevyhnutne spätne buď riešiť alebo zrušiť. Možno bude to v rozpore s niektorými uzneseniami, ktoré dokonca boli aj v minulosti prijaté, ale jednoducho sme v období, kedy možno koncepčné veci nikoho nezaujímajú, skôr by som povedal, možno aj iné spôsoby prístupu svojim rozhodovaním, ale je to vždy kompetencia zastupiteľstva. Takže cez to všetko, kolegyne, kolegovia, sme v tejto rozprave pri samotnom návrhu na uznesenie, kde ešte
rokujeme. Nech sa páči, chce sa niekto vyjadriť k tejto problematike alebo k návrhu. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9 o majetku obcí a znení neskorších predpisov previesť vlastníctvo, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Jeden sa zdržal, dvaja sú proti. Ďakujem pekne, prejdeme. Sedem za. Dvaja. Proti a jeden sa to žal. Jeden sa to žal. Teda neprítomný. Dobre, takže tým pádom, že trojpetinovou väčšinou nebol schválený postup pri predaji budovy, je už zbytočné hlasovať o tom ďalšom návrhu na uznesenie, kde mali byť schvaľované tie podmienky, za ktorých by mohla byť eventuálne v prípade úspešnosti verejnej obchodnej súťaže táto nehnuteľnosť odpredaná. Dobre, takže prejdeme tým pádom... V poriadku. No, lebo nebola trojpetina všetkých. Dobre, kolegyne, kolegovia, budeme pokračovať ďalej. Ja by som možno, vzhľadom na to, že už teda blíži sa 17. hodina, s vašim dovolením... Čo? Pardon, kolegyne, kolegovia, hlavne na to, že hovorím, tu sa dosť narobil procesne chaos v tom, že niektoré veci, napríklad sa len zámer schválil, ten sa schválil, ale napríklad sa už, neschválili nejaké podmienky, to znamená, že ja ešte raz poprosím vás, že by sme si vyhlásili krátku 10-minútovú prestávku, pretože mám pocit, že tu sa nejaké uznesenia prijali asi v rozpore s tým, aby sme mohli pokračovať ďalej, respektíve, že aby sme nepokračovali ďalej. Dobre, poprosím vás, kolegyne, môžeme teda sa zhodnúť na tom, že 10-minútovú prestávku si vyhlásime? Kto je za krátku 10-minútovú prestávku? Ďakujem pekne. Vyhlasujem krátky, sa mi to predstavujem. Prvá bola návrh na odnatie nezúzadného majetku mesta do správy, takže usedím už máme na Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.